Takže ja už natáčam. Jaké hry nekazí? Takže toto je druhá... Toto je druhá... Ja, to je to mňam Brumík, alebo ja z toho... To je mňam Bobíka. Ja je mňam Bobík, hej. Takže toto je druhá časť nášho pokecu. Jurko ma tu otravoval a omylom som to zrušil, ako chápeš, na Foxim. A už sme skoro v meste. Otravoval s tým, že sme v meste. Ešte nie, ale sme pri je do autobusku. Husy. Sme pri autobusku, Jančekovej. Takže ideme do mesta. Hej Juraj, koľko je? 22. Keď stihneme, pôjdeme na chvíľu do mesta, alebo zatiaľ ti ukážem, že jak som natočil, jak sme behali, vieš, čo som natočil to video? Čo si spolkoval Charlotte a Kristiana? Nie. A to som vymazal ešte nový. Prečo? Lebo nemám priestor, ale na budúci to natočam. A spolkoval si ju vôbec? Áno, ježiš, boli na autobusku. No a... Vážne, to som nevidel, len som išiel na Zuzka a videl. No a jak som natočil, jak sme behali na tom ihrisku, vieš, to zrýchlené? Áno, vieš. Neviem. No, dobre, nevadí. No a že, vieš, kto to sledoval? Naviac Španieli, alebo Švajčiarsko, alebo čo to sledovalo. Žiadne Slovensko a vek od 24 do 36. Potom ženy a muži. Človek sledoval. Zdá sa mi, že ženy. Yes, kámo. Mám Sigma. Ale to je od 34 do 36. Vieš o tom? Sexy je, mám novu. Ježiš, to už je Majko. No natočil som nové videjko, samozrejme zase. We are fun. Dneska si zahráme asi... Áno, ja si zahrám Fortnite. Ok, ja si zahrám Bedwars alebo Bravko. Bro, ty si Bravko. Dobre, Brawl Stars ešte ako... Alebo Bedcast. Bravky. Tu boss, kámo. Ale... Cože? Ale nie. Už je v meste. To je zatiaľ dobre. Len kým sa pošle to video, tak to bude troška dlho trvať. Nemám kúde, ja sa napýtaj. Dominik je do... Niekoho. Do niekoho, do jedného chalana. Dominik je gej. Ale nie. Je to tiež pravda. Som do babiek, samozrejme. Aj na lo. A prízvisko je na jo. Takže lojo. Keby to už pozeral Linda alebo niekto, tak by to už všetci vedeli. Teda čo? To je Linda. Vlastne ak nevedia, kto je Linda, takže... Možno ma sleduje ani nikdy nevíš, ale nie. Však som ti to už vysvetloval. David Jankových má 111 účtov, takže preto máš 111 odberateľov. Aha, jasne. Pretože je do teba. A ty ja. Gejo. David je Čusky, bro. gej. Takže čau, Jurko. Zajtra. Nechcem vidieť tvojich divákov. No nie, toto. Čusli. Čus. Ako som povedal, že nechcem vidieť vás. Že nechcem vidieť našich divákov. Tak prosky, ja sa s tým ešte delím. Aj oni slávni, kamoška to video s tým Vyšovým, že sme behali. Ani vy ste to nevideli. Možno. A snad hej. Počkaj. To znamená, že keď všetci Španieli a tak pozerali moje videá, to znamená, že potom Slováci to nepozerali. Ale pozerajú, hej, máš spolužiak, pozerá. A ľudia, niekedy si môžeme zahrať aj, že hide and seek alebo niečo. Ježiš, ja si viem, kto tam je. Nina Kovačová z našej triedy. No nie. A ty to Veroš, tam je to. A však to tam je. Kiko neviem, kde je. S tým sme natáčali, že deti, kedysi a deti dnes.
No, kde to? Tam je Linda, o ktorej som spomínal. Kamoška Kristiana tam není. Čo zmiňa? Nina, ty sa mi nezdáš. Kde je Kristian? Musel strážiť Sabinu, debilnú. Ja